Milí priatelia, za mnou je smutný príbeh utečencov zo Sýrie. Sú tu v kútoch, ale aj na celom území Slovenskej republiky. Máme ich tu už niekoľko tisíc. Štát im postavil stany, ak tu ostanú, budú mať kontajnery, neskôr byty. Zapoja sa do nášho sociálneho systému. Nie, nie sme xenofóbny ani rasistický národ. Treba im poskytnúť prvú pomoc, no treba ich poslať tam, odkiaľ prišli. Na územie Slovenskej republiky prišli z Maďarskej republiky. Preto minister Mikulec by mal bezodkladne rokovať s maďarskými predstaviteľmi, aby sme ich tam vrátili. Maďari ich vrátia opäť tam, odkiaľ prišli. Ak to tak nebude, je to len špinavá dohoda medzi Európskou úniou a Erdoganom. Jourová včera rokovala s Mikulcom. Asi mu dala noty. Inak by Mikulec už dávno vykonával námatkové kontroly na hraniciach s Maďarskom. Nie, nechceme blokácie, ale chceme, aby Slovensko bolo chránené, aby sme tam vrátili utečencov. Nemci sa už uzavreli, dostali svoj počet utečencov, Česi takisto. Pozrite sa, ako to vyzerá na českých hraniciach. Áno, je to špinavá dohoda Erdogana s Európskou úniou. Erdogan je dobrý obchodník. Dnes hrá prim. Erdogan si to užíva, robí dohody medzi Ruskom a Ukrajinou o obilí. Dosiahol svoje. Čo my, malý národ Slováci? Máme sa opäť z našich mozolov, z našej práce deliť o svoj prospech s niekým, kto tu nepracuje? Samozrejme, že vieme pomáhať, ale naši dôchodcovia sa majú už pomaly tak, ako títo utečenci. Naši mladí ľudia nebudú vládať platiť hypotéky. Ak tu bude niekoľko tisíc utečencov, naruší to i náš sociálny systém. Nie, nechcem vyvolávať vášne, chcem povedať, že podporujem túto pomoc, ale chcem, aby štát vrátil tých utečencov tam, odkiaľ prišli. My tu nie sme na to, aby sme riešili problémy iných. Slovensko nespôsobilo problémy v Sýrii ani v Afganistane. Slovensko má do svojich problémov.